Ahojte, vítajte na mojom účte Hello Miracle by Meridian. Tak, dneska si pohovoríme o nejakých základných veciach, ktoré načítavam a niektoré veci zo života a plus, ktoré mi chodia ako informácie od mojich predkov. Tým, že budúci rok bude ešte viac možné sa prepojovať, naciťovať s dušami zomrelých ľudí. Ako som spomínala v predošlom videu, tam sa budú potom otvárať nové prípady nejakých nerozlúštených prípadov, ktoré boli vytvorené tak, aby to bolo, že sa stali prirodzene, ale nestali sa prirodzene. Pretože tento syndikát, ktorý tu je, konkrétne v Českej republike v Prahe, tak oni majú ľudí, ako som hovorila, medzi policajtmi, pravda, tak v zákone, čo sa týka súdnictva, v oblasti financií, bankerstva, rôzne také robia podvody, ktoré som už spomínala, že si vyčihnú určité osoby, po ktorých idú. A po akých idú? Idú po svetelných bytostiach s vyššou vibráciou, s vyššou frekvenciou. Pretože tento syndikát je to patriarchálny, väčšinou patriarchálne systémy, proste zväzky, ktoré fungujú úplne ako na hnusoch. Sú to narcisti, dezoláti, manipulátori, majú pod sebou ľudí, ktorí sú aj pedofilní, žijú v týchto polyamorných vzťahoch a keď sú pripravení na dané rituály, veľa rituálov robia na také veľké výročia, alebo čo sa týka splnov a zatmení mesiaca, zatmenie slnka a tak ďalej. Takže konkrétne aj v ďalších videách vám poviem niečo o novom roku, konkrétne o tom datume. Pre tých, čo ste vedomejší, viem, že toto niečo vám povie. Tieto videá si môžete púšťať a viem, že ma sledujú jak tí hodní policajti, tak tá druhá smečka. Tí, ktorí ma chcú dostať, ale tým, že mi dávajú polienka pod nohy, si myslia, že padnem, ale jediný, kto tu padne z nás, ste vy, sráči darebáci, ktorí sa snažíte tu na svojou patriarchálnou, systematickou zberbou ničiť životy svetelných bytostí. Pretože oni robia satanistické rituály. Je to proste kult. A do toho robia sexuálne rituály medzi sebou. Takže už začali si roznášať medzi sebou, hovorím, sexuálne prenosné nemoci. Jednou z nich je HIV. Takže good luck, motherfuckers. No a ako som hovorila, že náhody neexistujú, tak po tom, čo som uverejnila svoje posledné video, kde som ich začala rozoberať, tak obdeň kontaktovala firma, ktorá prenajíma byt, v ktorom ja bývam, že je koniec roku, blíži sa koniec roku a že nám môžu predĺžiť zmluvu, ale že bude to o 2000 korún drahší podnájom. Už teraz platíme toľko, že na túto oblasť, čo tu je to až nehumánne. Ale dobre, vravím, kto sa chce na mne
na mňa povyšovať a kto sa chce na mne obohacovať, skončí veľmi karmicky zle. Takže ešte raz, ak vám to nestačí, karma sa na vás začína už dnes. Tým, že ja mám aktivovaný hlas od Pána Boha, tak všetko, čo poviem, sa začne diať. Karma, som vaša karma alebo vaša dharma, podľa toho, ako sa ku mne chovate. A ja nie som tu preto, aby ste si so mnou vytierali vašu podlahu. Som tu z úplne iných dôvodov, takže nie som podplatiteľná vašimi špinavými, krvou preliatými financiami, pretože oni si najímajú ľudí. A vravím, že je to proste smečka a fungujú takto roky. A tí hodní policajti ich nevedia dostať, pretože vždy ich nejak sa snažia priškrtiť, aby nehovorili pravdu. Ale ja vám poviem, vy motherfuckers, ktorí ste za týmito sektami, do konca roku vás postihne tak instantná karma, že nebudete vedieť, z ktorej strany k vám smečuje. Pretože ste sa ponorili do oceánu so žralokom, ktorý vycíti manipuláciu už na pol kilometra, jak žralok vycíti kvapku krvi v oceáne. Na pol kilometra. Takže toto sa nestalo náhodou. Po uverejnení videa o tej sekte nám chcú dať novú zmluvu, ale o 2000 korún drahšiu. A smečovali takto, výšku nájmu nám zvyšovali každý pol rok až rok. Vždy o 500 korún. Takže si viete predstaviť, že čo to je pre vašu peňaženku. Ale vy sráči ako aj tak nemáte navrch, pretože tým, že sa obohacujete na úkor svetelných bytostí, neviete, s kým ste si začali. Fakt neviete. A karma doľahne na vaše peňaženky takým spôsobom, že Pán Boh sa postará o všetkých z vás. Jednak vám padajú masky. To znamená všetky čiernou mágiou, čári mári, ktoré ste si robili okolo vás, aby vás nebolo vidieť a aby ste boli videní v tom najlepšom svetielku, že vy ste tí, ktorí tu a tam prispievate k nejakým dobrodeniam, to skončilo. Všetci vás uvidia v pravom svetle. A nebudete stíhať, z ktorej strany príde smeč vašej instantnej karmy. To znamená, že to, čo ste chceli prišiť na mňa, vaše finančné podvody, všetky zauzlenia, všetko bude odhalované pred vašimi očami a pred očami tých, ktorých ste chceli a ste sa pokúšali priškrtiť, aby na vás nič nemali. A verte tomu, že vy ste sledovaní. Ste sledovaní očami jednak Pána Boha a v spirituálnom svete vaše duše sú už uväznené natoľko, že všetci, ktorí ste išli proti mne, spirituálne väzenie znamená to, že vaša duša sa už nemôže ďalej vyvíjať do spirituálnej obrody. Nič vám nepomôže. A jeden z toho kartelu, ktorý je na vrchu, teraz je na smrteľnej posteli, alebo bude, niečo také sa deje v pozadí. Bude o tom vedieť viacero ľudí, pretože keď sa to prehupne, že zomrie, tak celá tá smečka, začne sa to otvárať, všetky tie prípady, všetko sa začne ukazovať, obnovovať a policajti budú mať čo robiť. A čo som chcela povedať, že budúci rok bude veľmi nízka, teda nižšia bude akoby tá stena medzi fyzickým svetom a medzi duchovným svetom. Takže duše zomrelých už teraz začínajú vás hnať na policajné stanice a budú vás doháňať do šialenstva, až kým sa neudáte sami a celých tých rôznych tých syndikátov a kartelov, v ktorých ste zakombinovaní. Takže prajem vám, aby ste si to užili, tú jízdu. Motherfuckers. Zuzana Meridian.